vybudovanie alebo budovanie socializmu vo východnej Európe, Slovensku až po Kamčatku, bol neuveriteľný hospodársky zázrak, ekonomický, priemyselný, vzdelanostný, vedecký zázrak, zázrak zdravotníctva a zázrak dodržiavania ľudských práv a zázrak civilizácie. Ten problém, čo je vo svete, ten hlavný problém, čo sa veľa vecí odvíja, že na svete je 6,5 miliardy ľudí. 1 miliarda sa má veľmi dobre, to je zlatá miliarda. Druhá miliarda sa má o polovicu dobre, ako tá prvá miliarda. A potom je 4,5 miliardy chudobných. A teraz, keby týchto 4,5 miliardy chudobných sa chcelo mať tak dobre, ako na Slovensku napríklad, alebo ako priemer Európskej únie, tak musí si zvýšiť hrubú domácu produkciu 5-krát, 8-krát. To znamená, že ťažba ropy sa zvýši 5-krát, 8-krát. Ťažba dreva sa zvýši 5-krát, 8-krát. Do vzdušia pôjde 5-krát, 8-krát viac CO2. A tak ďalej. Teraz sa už vie, že naša planéta možno vydrží zvýšenie 2-krát, nie 8-krát. A to ešte nehovorím, že tá 1 miliarda stále bude zvyšovať hrubú domácu produkciu, tá neostane na tom. Takže, jak toto vyriešiť? V podstate sú 3 také možnosti to riešiť. Prvá je možno, že urobíš niečo, aby sa tí chudobní medzi sebou zabíjali. Veľmi tvrdo to poviem. Za druhé, urobíš niečo, aby ostali stále chudobní. Alebo urobíš niečo, že ich ja zabijem. No a potom je tá posledná možnosť, a to je posledná možnosť, zorganizovať to nejak ináč. A to je komunistická idea. Ja si uvedomujem, že mám úplne iné názory ako všetci ostatní. A ja ako prírodovedec sa snažím hľadať fakty a na základe faktov budovať ten výsledok a nie, čo mi niekto povie. No a som prekvapený, že mnoho ľudí má úplne opačný názor a ja neviem prečo, odkiaľ to majú, odkiaľ čerpajú vedomosti a fakty. Ja som aj mnoho ľudí vyzval, aby prišli do diskusie. Že rád by som vedel. No a dúfam, že sa niekto ozve a že nebude to monológ, ale že to bude dialóg.